Vítajte na kanáli ProLeica. Tamron 70 až 180 mm f2.8 verzia G2, ktorého celý názov uvidíte tu nado mnou, je nový teleobjektív od Tamronu určený pre APS-C a je full frame bez zrkadlovky s bajonetom Sony E. Tento objektív mal možnosť testovať za našu redakciu Karol Srnec, ktorý o ňom napísal 2 články. Odkaz na tieto články nájdete v popise pod videom, avšak my sa poďme najprv spolu pozrieť na parametre a všeobecne vlastnosti tohto objektívu. Jedná sa o kompaktný a ľahký teleobjektív so svetelnosťou 2.8 po celej dĺžke, čiže od 70 mm až po 180 je nemenná. Okrem tejto svetelnosti a celkom malých rozmerov sa píše aj možnosťou zaostriť celkom blízko, a to 27 cm od roviny snímača, čo zodpovedá zväčšeniu 1:2, a teda sa už dostávame do takého polomakra. Opticky sa jedná o 19 členov v 14 skupinách, clona má 9 lamiel a zatvára sa na maximálnu hodnotu f2.2. Objektív váži 810 g a má rozmery 149 x 81 mm. Priemer filtra je 67 mm, presne ako tomu bolo aj pri 1120 od Tamronu, ktorú sme tiež testovali a video o nej si môžete pozrieť tu hore. Ergonomicky sedí objektív v ruke veľmi dobre. Má dva prstence, jeden bližšie k foťaku, ktorý slúži na manuálne zaostrovanie, a druhý prstenec vpredu, ktorý je široký a slúži na transfokáciu alebo teda zoom. Oba prstence idú veľmi plynulo a veľmi pekne. Aby ste predišli vysúvaniu objektívu pri nosení, je možné zoomový prstenec uzamknúť na najširšom ohnisku týmto zámkom. Z ľavej strany objektívu zase vidíme funkčné tlačítko Custom Button a nastavenie funkcií tohto tlačítka 1, 2, 3, medzi ktorými si môžeme prepínať a môžeme si sami nastaviť, čo chceme, aby toto tlačítko v ktoromkoľvek režime znamenalo. No a samozrejme, ako pri všetkých nových objektívoch, tu máme aj pripojenie na USB-C cez Tamron Lens Utility, o ktorom sme tiež robili video. Môžete si ho pozrieť tu hore a môžete jednak zmeniť firmware alebo nastaviť tie vlastnosti a možnosti tých objektívov, o ktorých som spomínal. 70-180 používa automatické ostrenie VXD, čo je najrýchlejší motor, aký kedy Tamron vyrobil. Objektív je odolný voči striekajúcej vode a je teda možnosť ho využiť v exteriéri aj pri horších podmienkách, ako je napríklad dážď a podobne. Predný člen má okrem antireflexného aj flórové pokrytie, ktorý zabraňuje usadzaniu masnoty a vody a lepšie sa tak čistí. Optické členy LD a XLD zase redukujú chromatickú aberáciu. Toľko k teórii a teraz sa poďme pozrieť na Karolove fotky z jeho recenzie a článku a zároveň si z tohto článku dovolím aj citovať, aby ste mali predstavu o tom, aké boli jeho dojmy a skúsenosti s použitím tohto objektívu. Na objektív si ľahko zvykol, zaostruje rýchlo a ticho. Pri fotografovaní rytierov na Biskupickom festivale sa mohol sústrediť len na akciu. Rýchlo zaostruje aj za horších svetelných podmienok, napríklad v interiéri. Účinnosť stabilizácie je 4 až 5 EV. Na ohnisku 133 mm sa podarilo udržať 1/3 sekundy. Istejšie je ale pohybovať sa zhruba do 1/15 sekundy. Fotografovanie na blízku vzdialenosť, ktoré bolo pri modeli prvej generácie možné len s manuálnym zaostrovaním, je teraz možné s automatickým zaostrovaním. Ostrosť objektívu je veľmi dobrá v celom rozsahu a prekvapujúco aj v najkrajnejších rohoch, aj pri clone 2.8. Tak toto som nečakal, píše Karol. Sklamaním, ktoré sa dá ale ľahko softverovo korigovať, je výrazné poduškovité sférické skreslenie na väčších ohniskových dĺžkach. Pri korekcii počítajte s orezom, preto komponujte voľnejšie. Prenos kontrastu je veľmi dobrý, výborná je antireflexná úprava, fotografovať môžete aj v protisvetle bez vzniku reflexov alebo duchov. Svetelné telezoomy sú tak obľúbené aj vďaka tomu, že často vedia nahradiť portrétny objektív. Testovaný objektív vie pozadie pekne rozmazať. Pri detailnejších záberoch je bokeh pekne hladký. Pri členitejšom pozadí vidno smerom ku krajom a rohom, že rozostrené svetelné body získavajú tvar mačacích očí. No a na záver Karol spomína, že Tamron má týmto pádom obnovenú svätú trojicu 1728, potom tam ide 28 až 75, ktorá má tiež už G2 verziu, no a trojica je zakončená 70-180, 28 a to sa jedná o túto G2, ktorú sme predstavovali.
O Tamrone 70 až 180 mm f2.8 je to pre dnes všetko, avšak čakajú nás aj ďalšie videá s Tamron objektívmi, kde budú väčšie objektívy a dovolím si povedať, že aj svetelnejší objektív. Čiže nezabudnite sa prihlásiť na odber našeho kanálu a my sa na vás tešíme v ďalších videách. Ja ďakujem za pozornosť a dovidenia.